Berte si všetky naše peniaze. To bol motív tohtoročného valného zhromaždenia, ktoré sa konalo 4. októbra v priestoroch našej školy. Nominálna hodnota bola 2 eurá a každý z kupujúcich si mohol zakúpiť maximálne 3 akcie. Vyzbierané peniaze tvoria vstupný kapitál firmy, ktorý bude použitý na počiatočný nákup tovaru do bufetu. Podnikateľskému úspechu by mohol dopomôcť bufet, ktorý bude v známych priestoroch na 2. poschodí. Pozemkári to však nebudú mať ľahké. Konkurenciu v podnikaní im bude robiť školský automat, v ktorom si taktiež môžete vybrať zo širšej ponuky občerstvenia. Aký je váš podnikateľský zámer a aký tovar a služby budete ponúkať? Tak náš zámer je, aby sme boli v podstate úspešní a aby sme dokázali veľa predať a budeme ponúkať hlavne bagety a vody a tak. Predaj produktov nebude jedinou činnosťou pozemkárov. Chcú byť ozajstnou súčasťou študentského života na našej škole. Prečo ste znova založili firmu? Tak máme to v plánoch učebnej osnovy, kde sa môžeme naučiť podnikať alebo aj ako fungujú financie v firme, ale simulujeme takú ozajstnú firmu v školskom prostredí. Asi nebudem jediný, ak poviem, že sa teším na služby, ktoré nám bude ponúkať školská firma Pozemkári. Naším treťakom prajeme veľa šťastia a úspechu v podnikaní.